Prečo väčšina ľudí nikdy neurobí kvantový skok? Väčšina ľudí chce zmenu, ale len málo kto je ochotný dovoliť si skutočnú transformáciu. Každý túži po lepšom živote, viac slobody, viac peňazí, viac náplnenia. Ale keď príde ten moment rozhodnutia, moment, ktorý všetko mení, zrazu sa niečo v nich stiahne, zamrzne, zracionalizuje a ostanú tam, kde boli. Prečo? Prečo väčšina ľudí nikdy neurobí kvantový skok? Nie preto, že by nemohli. Nie preto, že by im chýbal talent. A už vôbec nie preto, že by si to nezaslúžili. Ale preto, že kvantový skok vyžaduje niečo, čo sme sa nikdy nenaučili robiť vedome. Vyžaduje to vedieť pustiť. Pustiť kontrolu. Pustiť logiku. Pustiť staré ja, ktoré ťa drží v bezpečí. Ale zároveň ťa dusí. A to je dôvod, prečo väčšina ľudí cúvne. Nie pred realitou, ale pred neznámou verziou seba samého. Môžem ti o tom hovoriť z vlastnej skúsenosti. Už od 13 rokov som nevedome robil kvantové skoky. Každé 2-3 roky sa niečo vo mne zlomilo. Nie v zlom zmysle, v tom zásadnom. Niečo vo mne odumrelo a niečo nové sa zrodilo. Až spätne som pochopil, že to boli bodové zlomy. Bod zlomu identity, zlomu vedomia, zlomu smerovania. Keď som mal 17, spravil som rozhodnutie, ktoré ma definitívne odpútalo od toho, čo si o mne myslel svet. Rozhodol som sa, že si budem život tvoriť podľa seba. A aj keby to malo bolieť, aj keby som mal ísť sám, to bol môj prvý vedomý kvantový skok. A odtedy som už nikdy nehľadal potvrdenie. Len hlbšie vrstvy pravdy a väčšie verzie seba samého. Odtedy prechádzam týmito skokmi vedome. Nie raz za pár rokov, ale každých 6 mesiacov. Nie preto, že by som sa nudil, ale preto, že viem, že každý nový skok otvára dvere, ktoré by sa nikdy neotvorili, ak by som zostal vo verzii seba, ktorú už poznám. A vďaka týmto opakovaným skokom, ktoré som nevymyslel, ale prežil, som vytvoril nielen poznanie, ale konkrétne koncepty a presné kroky, ktoré v knihách nenájdeš. Lebo to nie je teória, to je prax z praxe. Z tela, z vedomia, zo života. A práve preto dnes môžem viesť ľudí, ktorí sú pripravení, ale nevedia ako. Ja som síce na cestu spojenia s mojou dušou vykročil dávno a vo veľmi skorom veku. Ale to neznamená, že pre teba je neskoro. Pretože bez ohľadu na to, v akej situácii sa aktuálne nachádzaš, alebo koľko máš rokov, na zmenu tvojho života nie je nikdy neskoro. Pokiaľ človek postupuje správne, veci sa môžu diať veľmi rýchlo, až sa to môže zdať ako zázrak. A tu sa vraciam k tej otázke. Prečo väčšina ľudí nikdy neurobí kvantový skok? Pretože sa celý život učíme veriť tomu, čo je logické, rozumné a priateľné pre okolie. Snívať je v poriadku, ale príliš veriť? Príliš cítiť? Príliš chcieť? To už je nebezpečné. Systém nás naučil, že bezpečný kompromis je viac než radikálna pravda. A tak sa z nás stali ľudia, ktorí vedia, že chcú viac, ale konajú, ako keby im stačilo málo. Robia zmeny v kalendári, ale nie v podvedomí. Kupujú si nové knihy, ale držia sa starých identít. A hlavne čakajú na ten správny čas. Ten ale nikdy nepríde. Pretože kvantový skok sa nerobí v ideálnych podmienkach. Kvantový skok sa robí vtedy, keď už ďalej nemôže žiť tak, ako doteraz. A práve preto je skok skokom. Nie krokom, nie vylepšením, ale radikálnym prechodom. Z jednej verzie reality do druhej. Z limitu do potenciálu. Z logiky do pravdy. Viem, že to znie náročne. A aj je. Ale zároveň to je ten najprirodzenejší pohyb našej duše. Duša nemá problém skákať. Len my, ako osobnosť, máme strach. Strach, že stratíme stabilitu. Strach, že niečo pokazíme. Ale hlavne strach, že by to naozaj mohlo výjsť. A preto som sa rozhodol to naučiť druhých. Nie preto, že som prečítal stovky kníh, ale preto, že som sám urobil to, čo väčšina ľudí nikdy neurobí. A to opakovane. A práve preto vznikol program Životný kľúč. Nie ako produkt, ale ako priestor, kde sa mení identita. Kde sa nehráme na rozvoj, ale kde sa deje vnútorný prerod. Ak si ešte stále tu, je dosť možné, že v tebe niečo vibruje. Niečo, čo sa nedá pomenovať slovami, ale cítiš to. Nie v hlave, ale v tele. Ako tlak, ako volanie. Ako tiché áno, a ak je to tak, v
V popise nájdeš odkaz, ktorý ťa zavedie tam, kde už nejde o ďalšie informácie, ale o skutočný prechod. Klikni a vstup. Nie preto, že ti niečo chýba, ale preto, že už dospel čas posunúť sa ďalej.